podvečer vám želáme a srdečne vás vítame v dnešnom predposlednom diele nášho adventného kalendára. Už zajtra nás čaká obrovský sviatok, na ktorý sme všetci tak dlho čakali a ktorý by sme nemohli sláviť, keby Panna Mária neporodila v Betleheme Ježiška. Za to jej patrí veľká sláva. A tak nečudo, že sa stala inšpiráciou pre mnohých umelcov. V dnešnom 23. okienku vám prinášame nádhernú skladbu Ave Maria, ktorú napísal Charles Gounod ako melódiu k prelúdiu Johanna Sebastiana Bacha. Poznáme ju vo viacerých verziách. My si ju dnes vypočujeme v úprave pre husle a klavír. Na husliach vám ju zahrá Bronislava Rajecová a na klavíri pani učiteľka Jarmila Božková.